Víš o tom, že nejlepší na nádchu je sirup proti kašlu s kodeinom? Spí? Jako drevo. Víš o tom, že je to po dvou týždňoch prvýkrát, čo jsme sami vpustili. To je také príjemné. Můžeme robiť plno veci, čo sa inak nedajú. Ano. Napríklad natiahnuť sa. No, môžeme robiť aj kopec iných vecí. Napríklad spať? Nie. Spomína si, čo si mi povedala naposledy? Kedy naposledy? Keď ťa bolela hlava. Že nie si najlepší kutil? Nie. Že najbližšie, keď budeme sami dvaja v posteli, že mi urobíš také veci, ako nikdy predtým. To som povedala? Dokonca si mi to slúbila. To ma musela strašne bolieť hlava. Slúbie sú? Zlatko, ale vieš, ja na tieto veci nemám fantáziu. Môžem ti dať zo pár tipov. Počkaj! Čo je? Počuješ? Nič nepočujem. Oliver. Určite. Počkaj, hneď som tu. To jak je možné? Pred 5 minutami spál úplne tuho. No. Čo narobíme, keď je chorý? Mami, si ma zobudila. Zlatko, ty si mal nejaký zlý sen. Spinkaj. Ani nesnívalo.